Z hobín vesmíru neustále bombardujú našu Zem častice, ktoré plie, prilietajú zo všetkých možných aj nemožných smerov, ako budete počuť aj o chvíľočku. A výskumom týchto častíc sa zaoberá náš dnešný host, s ktorým sa na ne pozrieme trošičku podrobnejšie. Toto je 24 podcast moje meno Janomečiar a tým hostom je Patrik Čechvala z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Dobrý deň. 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 Poveďte nám teda, čím presne sa zaoberáte. Viem, že sa ten odbor volá, že či astronóm? No povedzte výračne. Uh, úplne najlepší výraz, najvšeobecnejšie sa v angličtine používa tzv. multimessenger astronomy. Uh -huh. Čiže keď to preložíme do slovenčiny, tak je to nejakým spôsobom astronómia viacerých poslov alebo v takom uh -huh. zmysle. Môžeme to chápať aj takzvanú taký menší pododbor toho, že astročasticová fyzika. No, to som, to som práve tak, mal na mysli. Alebo, ča, alebo časticová astrofyzika, to je potom tak. slovná hračka, že dá sa to takto ešte prehodiť. Ono e, si treba uvedomiť, že z vesmíru, teda to, čo všeobecne ľudia asi poznajú, že ako funguje astronomia, zaznamená, máme elektromagnetické žiarenie, alebo teda svetlo, máme ďalekohľad a ten ďalekohľad namierime na oblohu a detekujeme vlastne fotóny, prichádzajúce z nejakého objektu vo vesmíre. Teraz to, čo sme schopní pozorovať klasickým optickým ďalekohľadom, je viditeľné svetlo, alebo teda oblasť viditeľného svetla v tom elektromagnetickom spektre, ktorá je pomerne úzka. Sú potom iné špecializované ďalekohľady, James Webb napríklad červený. Tam musíme ísť už napríklad do vesmíru, aby sme nemali taký výrazný vplyv atmosféry. Napríklad potom sú rádiové teleskopy, to sú obrovské parabolické antény, ktoré napríklad možno niektorí poznajú Arecibo, radioteleskop. Ktorý neslávne skončil. Neslávne bohužiaľ skončil, tá kamera no. sa zrutila pomerne nedávno. Teraz Číňania majú ešte väčší 500-metrový radioteleskop, takýto postavený. Fast sa to Fast, no. Takže to je ďalšia vlastne obor toho spektra. Dá sa ísť aj na druhú stranu, do nižších, alebo teda menších vlnových dĺžok, alebo do vyšších energií. Že idete od toho viditeľného spektra, idete k ultrafialovému žiareniu, potom prechádzate k rentgenovskému žiareniu tam už atmosféra není voľne ako priepustná mm -hmm. pre röntgenovské žiarenie, mm -hmm. prípadne gamma žiarenie, keď idete úplne na tých najvyšších energií. A tam už potrebujete tiež buď do vesmíru, alebo nejaké iné nepriame detekčné techniky. Mm -hmm. Ja sa teda zaoberám v súčasnosti tým gamma žiarením, ale to je stále elektromagnetické žiarenie. Okrem elektromagnetického žiarenia prichádzajú ešte aj iné častice do ves z vesmíru do zemskej atmosféry. To je to, čo poznáme ako kozmické žiarenie. Uh, ono to tak, taký terminus technicus, ono to malo nejakú genealógiu, ako vznikol ten názov, ale to kozmické žiarenie, síce to ma evokuje, že to sú nejaké fotóny, ale reálne kozmické žiarenie nie sú fotóny, sú to jadra, sú vlastne a jadra rôznych prvkov, hlavne teda protóny, a potom sú to jadra ťažších prvkov, ktoré prichádzajú do atmosféry, s veľmi vysokými energiami, vedia ďaleko presiahnuť energie, ktoré sme schopní dosiahnuť na urychlovači v cerne uh -huh. A práve to je zaujímavé, že takéto objekty študovať vlastne študovate a potenciálne objekty. Ty hovoríte, že jadra. Mm. Kam sa podelí ich elektróny? To sú výsledky potom nejakých zvláštnych procesov, že sa tie rozbijajú tie atómy a zostane z nich len jadro. Ako do istej miery sú tam aj elektróny, ale tie, pro tie jadra ďaleko presahujú vlastne v tom mm -hmm. zastúpení práve tie... tú elektrónovú zložku. Mm -hmm. No ešte keď, ešte keď, ešte, môžem dokončiť, sú tam, e, jednak okrem toho, toho kozmického žiarenia v tomto multimessenger astronomy sú aj tzv. Neu, ešte <coughs> tie neutrína, lebo teda už dneska máme detektoria na neutrína na zemskom povrchu, ktoré práve e, už ukazuje sa, že začíname byť schopní tiež efektívne detekovať a nenávno sa k tomu pripojilo pár rokov dozadu už aj gravitačné vlny. Mm -hmm. Takže už máme vlastne taký súbor tých, tých nosičov informácie, pomocou ktorých vieme študovať vesmír. A tým pádom to otvora, keď to vieme tak nadnesne povedať, tie okna do vesmíru nám to vlastne otvára. E, trošku odbočím od tej, to tej odbornej časti. Ako ste sa vy k tomuto odboru dostali? Lebo keď sa povie, že e, idem, zaujímam astronomia, tak si človek predstaví, že budem pozorovať planéty, galaxie, hviezdy a tak ďalej. Ale toto, čo robíte vy, to sa nedá pozorovať. E, priamo, očami. E, ono, Áno, je to trošku špecifické, že sú to de facto aplikácie jadrového výskumu ako do istej miery v astrofyzike. Mm -hmm. A je pravda to, že pozriete, namierite ďaleko na oblohu opticky a proste si to pekne pozriete. V tomto prípade ten finálny produkt, aby sme si nejaký pozreli, že je tiež nejaký obrázok, ako vyzerá tá obloha na téma mape, tak uh, samozrejme áno, to ľudské oko není napríklad citlivé na tie ostatné oblasti spektra, takže musíme si častokrát aj tie snímky nejakým inak dokolorovať, respektíve inú farebnú škálu tam dať. Ja som sa k tomu dostal takým spôsobom, že uh, keď poznáte doktora Grigara, Jasne, že... tak, áno, tak práve on pôsobí na Fyzikálnom ústave Akadémie v Českej republiky. On je pro mňa výrazný popularizátor a je, tak v Čechách, ale teda aj na Slovensku. A on o tom častokrát už, keď robieva taký ten prehľad astronómie za posledný rok, tak on častokrát tým, že sa tomu venuje aj od po podbornej stránke v súčasnosti, tak tie, začal do tých prednášok častokrát zakomponovať veci ohľadom tej astročasticovej fyziky. A bolo to pomerne zaujímavé, tak som si začal k tomu hľadať aj viac. No a už teda bakalárskú prácu, ktorú som robil na fakulte u nás v Bratislave, tak som mal orientovanú práve takým astročasticovým výskumom, že som sa zaoberal práve tými sprškami, ktoré potom generujú tie častice, keď nabúrajú do atmosféry. Následne som pokračoval takisto aj na diplomovej práci a takisto už to bola aj téma dizertačnej práce. Mm -hmm. Takže už to potom išlo takým... Volno, Samozpádom, že už to išlo... No, no. Viem, že teraz ste na stáži v Akadémii Českej republiky. Áno. No. Čo tam, čomu sa tam... Teda, viem, že teda venujete sa astročasticovej fyzike, ale teda konkrétne na čo pracujete? Uh, a teda sa, venujem sa astročasticovej fyzike. Teraz, čo to obnáša. <laughs> Ono. Uh, tie častice z toho vesmíru vieme detekovať rôznymi spôsobmi. Jednak teda je to, čo som spomenul, že uh, rentgen alebo gamma žiarenie je pomerne nedobre, pre, alebo teda prakticky vôbec neprechádzajú zemskou atmosférou. Našťastie, lebo to by Áno, bolo zle dopadlo. No? Jednak teda z tohto pohľadu. Našťastie pre nás ako, ako živočišný druh, na nešťastie pre astronómov, lebo nevieme sa na to dobre pozrieť. Uh, ale takže bude technika taká, že vyniesieme si detektor na obežnú dráhu. Napríklad existujú detektory na družici Fermi, v prípade na družici Integrál, alebo takisto aj detektor na medzinárodnej vesmírnej stanici, ktoré detekujú práve tie primárne častice, to teda, buď, teda, sa sústredia na, napríklad ako ten detektor na medzinárodnej vesmírnej stanici na tie jadra, alebo ako ten Fermi napríklad práve na to gamma žiarenie. A teraz, Uh, to je priama technika, že teda máme detektor na obežnej dráhe. S tou technikou vieme ísť iba do nejakých obmedzených energií. Lebo keby sme ch už chceli ísť do vyšších energií, tak tá početnosť tých častíc, čiže my ideme do vyšších energií, výrazne klesá. A v to, čo potrebujeme my, je získať nejakú štatistickú vzorku, aby sme vedeli kvalitatívne niečo povedať o tých zdrojoch. A tým pádom tam máme nejaké orezanie do nejakej limitnej energie, z ktorou sa s tým vieme dostať. Mm -hmm. To nejaká energia, ne, nebudem presne hovoriť presne, lebo to teda, sú vlastne v tzv. elektronvoltoch, čo je taká energia, čo sa používa v jadrovej fyzike. Ale máme potom nepriame metódy a to sú také, že nám poslúži vlastne tá atmosféra, ktorú máme. Tie častice pri istých energiách, keď nabúrajú do atmosféry, tak vyvolajú kaskádu, sekundárnych častíc, vyvolajú takú lavínu ďalších častíc. Tá lavína môže čítať až miliardy častíc, podľa toho samozrejme, akú má energiu, ale pomerne veľký počet častíc môže prísť takýmto spôsobom na Zem. A my tú, časť, tú spršku vieme vlastne študovať, ktorá mm -hmm. vznikne. Buď teda takým spôsobom, že si postavíme na zemskom povrchu takú sústavu pozemných detektorov. Vlastne do no ten černý u nás na fakulte má na to veľmi dobrý výraz také, že šťukatka. Že vlastne máte postavenú takú sériu týchto detektorov, ktoré práve zadetekujú, keď tá častica pretne ten detektor. No a takéto observatórie existujú napríklad, to je observatórium teleskobere alebo pieraužera, ktoré sa zameriavajú na tie jadra. A napríklad ten Pierrožer, ktorý sa nachádza v Argentíne, ten má taký, takúto plochu 3000 km štvorcových. 3000 km štvorcových? Áno. Že máte rozmiestnených <coughs> <coughs> rádovo približne 1500 takýchto pozemných detektorov <coughs> na ploche 50 60 km. Aha, a tam, tak to sedí. 50 60 dobre, sedí to, dobre. Áno. Vždycky si musím spovedať, <coughs> aký je ten obdĺžnik. Ono to nie je úplne presný obdĺžnik, ale, ale s tým približením teda je to tých 50 60 a keď už máte takú veľkú plochu, tak už viete istú štatistiku zozbierať mm -hmm. tých spršok. Potom viete efektívnejšie niečo povedať o tom. Existujú takéto observatória s týmito pozemnými detektormi aj na to gamma, ale tie musia byť umiestnené troška v väčších nadmorských výškach, lebo tie gamma spršky sú na rozdiel od tých protonových alebo jadrových spršok, oni sú také ušie. Vlastne nie sú také, povedzme, že rozpliznuté do, do priestoru, a obsahujú menší počet častíc a takisto nemajú tam to, čo sa hovorí, že hadronová zložka, to nemusím nejako uh, s tým teraz zaťažovať, ale sú t niektoré častice tam není pre prítomné v tej mm -hmm. gamma sprške, tým pádom potrebujete byť vyššie troška v tej atmosfére, aby ste ešte vedeli zachytiť nejak efektívne tú spršku. No a existuje takéto observatórium napríklad v Mexiku, kdež, kde majú takéto pozemné detektory. a potom existuje druhá ďalšia metóda respektíve už sa rozvíjajú aj ďalšie. A ďalšia taká pomerne dobrá zaužívaná metóda na tie gama je tá, že si postavíte tzv. pozemný Členkovský zobrazovací ďalekohľad. No, teraz ktoré... to skúsme vysvetliť. Takže ťažký terminus technicus. A to sú také špecializované teleskopy, ktoré dosahu pomerne veľkých priemerov. Ku podivu dosahu väčších, častokrát väčších priemerov, ako sú klasické optické ďalekohľady. Ty tie optické ďalekohľady najväčší v súčasnosti je vlastne okolo 10,5 metra, čo je Grand Telescopio Canaria na La Palme, na kanárskych ostrovoch. Ale hneď vedľa neho sú, kúsok od neho sú tieto Čerenkovské ďalekohľady a každý z nich má 17 metrov priemer za ze primárneho zrkadla, mhm. ale oni sa špecializujú teda na iný obor spektra, takže tie optické práve najväčšie je ten, gran Grand Telescopio Canaria, ale tieto práve sa zameriavajú na to gamma. A ide o to, že my keď tá sprška, keď teda vzniká v tej atmosfére, tak tie častice sa pohybujú alebo te, pohybujú väčšimi rýchlosťami ako rýchlosť svetla, nie vo vaku, ale v tom danom médiu, čiže vo vzduchu. A vtedy vzniká efekt, ko, ktorýmu hovoríme členkovo žiarenie, čo už teda možno sa s tým niektorí diváci stretli, v súvislosti s jadrovými reaktormi si... napríklad, že tam sa vyskytuje. Myslím, presne. že tam to aj objavil, že pri, pri tých jadrových reaktoroch, že tam to svietia Častokrát napríklad, keď bývajú fotky práve z tých jadrových reaktorov, tak tie jadrové reaktory tak do modra svietia. Áno. Takže to členkovo žiarenie práve má ten pík toho te vyžarovania okolo tej modrej farby. A ono to je troška podobné efektu nadzvukových lietadiel, keď sa vlastne prekoná tá bariéra rýchlosti zvuku keď stíhačky prekonávajú rýchlosť zvuku, zvukovú bariéru, tak vzniká to, čo mu hovoríme, sonický tresk. Vlastne uvoní sa tá energia a vzniká sonický tresk. Tak toto je do istej miery podobné, že vzniká žiarenie v podobe toho čerenkového žiarenia a tá sprška potom svieti v takom kúželi a ten Kúžel vieme zadetekovať, alebo sme ho pozorovať práve takýmito specializovanými pozemnými ďalekohľadmi. Akurát v atmosfére to nevidno voľným okom. A, no, ono je to veľmi slabé. Ono síce to je tá modrá farba, mm. ale je to veľmi, veľmi slabá. Slabé žiarenie, malú intenzitu to má. Z toho dôvodu potrebujeme takéto veľké ďalekohľady, aby sme boli schopní zozbierať efektívne množstvo tých fotónov. A vy s takýmito ďalekohľadmi pracujete v Česku teraz? Ak som teraz to áno. Chopil, ano? V rámci teraz stáže vedecko-výskumnej, na ktorej som bol teraz vlastne na, u kolegov na fyzikálnom ústave na Akadémii vied, tak českí kolegovia sa po, podielali práve na observatóriu alebo sa aj podielajú na observatóriu novej generácie, lebo bude vznikať tzv. Čarenkov teleskop array. To je také observatórium, ktoré bude zamerané práve na tieto pozorovania z pršok a bude obsahovať Veľké množstvo týchto Čerenkovských ďalekohľadov. Uh -huh. je v sústava po sústava, áno. by som to priložil. Uh -huh. uh, a bude na dvoch miestach. Tento, táto sústava bude sa nachádzať na, na kanárskom ostrove La Palma. To bude Severná vetva a potom Južná vetva bude blízko observatórii Európskeho južného observatória v Čile. Uh -huh. Blízko observatória Paranal. A bude obsahovať tri typy ďalekohľadov. Jedny budú tzv. Large Size Telescope, tože veľké ďalekohľady, potom Medium Size Telescope, stred, akože nejaké stredne veľké ďalekohľady, a potom budú Small Size Telescope, ku podivu, takže budú logicky. logicky. Uh, tie veľké budú mať priemer 23 metrov, tie medium budú mať 12 metrov, a smol sú 4 metre. stále hovoríme o tých červenkovských. Teda nemajú také zrkadlo, ako si predstavíme v teleskope, že sa cez to dá pozerať. Toto slúži na detekciu presne tých procesov v atmosfére, o ktorých ste hovorili. Ono sú to zrkadla. Vy sa viete pozrieť priamo, veľmi pekné fotky sú týchto ďalekohľadov, keď uh, uh, je noc, napríklad na tých observatóriách, kde sa práve tie ďalekohľady nachádzajú. Oni nie sú umiestnené v... Kupoliach. V kúpoliach. Oni sú vlastne tak na postavené. Z toho dôvodu, aby sa vedeli veľmi rýchlo a efektívne otáčať na oblohe, aby zaznamenávali také udalosti, čo krátko trvajú. A ono to reálne sú zrkadla. Akurát tá kamera je trošku inak urobená, to, čo sme zvyknutí napríklad na, na takých klasických optických ďalekohľadoch, tam má trochu iný spôsob tej detekcie. Uh, ale sú to zrkadla, takže vy sa viete do nich aj pozrieť. Aha. A práve tým, že tie ďalekohľady sú vonku, tak je to veľmi taký efektný zážitok, lebo keď máte veľ... napríklad na tej lapame krásna obloha a pozrite sa do toho 17-metrového zrkadla a vy tam vidíte, ak sa premieta nočná obloha v tom zrkadle. <laughs> Takže to je veľmi taký hlboký zážitok. Uh -huh. Takže ono to reálne sú zrkadla, ale majú samozrejme trošku inú kvalitu oproti tým optickým zrkadlám, ktoré sa používajú napríklad uh -huh. optických ďaleko. A najmä nie sú z jedného kusa, pokiaľ viem, že to, je... to sú skladané zrkadla, ano. lebo také velikánske zrkadlo urobiť, to je už dosť veľký problém. Áno, to už to zrkadlo už na, pod svojou váhou vlastne za, ma, začína mať problémy, takže už tie najväčšie sa robia segmento, tzv. segmentované. Uh -huh. A aj tieto už sa robia segmentované. No a to, čo sa podielajú na tom českí kolegovia, tak podielajú sa práve na príprave jedného typu tých malých ďalekohľadov. Akože povieme malých, ale stále je to priemer 4 m. Uh -huh. Čož teda je pomerne... Nie je to žiadny drobec, no. Nie je to má príliš nejaký drobec. Tak podielali sa na uh, jednak vývoji novej kamery a, a, hlavne teda partnerský inštitút zo Švajčiarska, ale teda podielali sa aj na uh, príprave tých softverov na analýzu následnú a takisto aj na príprave tých zrkadiel. Mm -hmm. No a tieto ďalekohľady sa nachádzajú v Ondřejove. Sú dva teda, boli postavené práve tie prototypy tých ďalekohľadov. Pôvodne stáli v u polských kolegov, ale boli presunuté do Ondřejova. Oni nakoniec neboli vybraté ako tie, čo sa budú reálne používať na ten Čelenkov teleskop Ray, na ten, mm -hmm. ten veľký, boli vybrané iný model tých dalekohľadov, ale, ale tieto sa postavili, sú v súčasnosti v blízko Prahy na Astronomickom ústave v Ondřejove a práve teda sa sú v testovacej fáze. A teda ja som sa podielal trošku... Mm -hmm. nejakým dielom do toho, aby som nejak pomohol pri príprave a testovaní tých ďalekohľadov. No, zatiaľ sme sa pohybovali na Zemi, poďme teraz do toho vesmíru. To, čo skúmate, sa dá označiť ako vysokoenergetické procesy niekde, niekde ďaleko v hlbinách vesmíru. Jedným z nich je, pokiaľ viem, z takých tých asi najznámejších, sú zablesky gama žiarenia. Mm -hmm. To sú také zdroje. Čo to je? Ako by sme to vedeli vysvetliť? To je to, že ešte nevieme, čo to je. To je práve na to, na to zaujímavé. Áno, jeden z tých takých zaujímavých zdrojov tomu gamažiarenia sú tie záblesky. Oni boli objavené v 60. rokoch pomocou družic Vela. To boli družice, ktoré boli vypúšťané po podpise zmluvy na, na zákaz jadrových skúšok v atmosfére a vo vesmíre. Lebo Západ sa vtedy obával práve jadrových skúšok v atmosfére, že teda nebudú niektoré krajiny tajne skúšať jadrové zbranie. A to sa pod tie odpálenie jadrovej bomby sa prejaví uh, pomerne intenzívnym zableskom žiarenia gamma. Mm -hmm. A ten, keď vidíte detektor na, v atmos teda na obežnej dráhe, tak viete povedať, že teda niekto asi porušuje tú dohodu. No. A teraz ukázalo sa po, po vypustení niektorých dru po niekoľkých družíc, že tie družici začali detekovať gamma žiarenie. A teraz našťastie teda nedošlo to k tomu, že by boli obvinení niektorá strana, že skúšajú jadrové testy, ale vedci sa na to reálne pozreli a zistili, že teda tie, tie, to gamma žiarenie neprichádza zo Zeme, z, zo zeme ale teda z hora. Mm -hmm. Prichádza niekde z vesmíru. A takto boli objavené tomu, čo hovoríme, tie záblesky gamma žiarenia. A to sú veľmi krátke, rádovo môžu mať v frakcie sekund až pár sekúnd tie záblesky gamma žiarenia. Veľmi krátkotrvajúce, ale veľmi jasné záblesky gama žiarenia. No a je práve zaujímavé to, že ešte nevieme úplne v súčasnosti, že čo ich spôsobuje. Sú nejaké hypotézy, samozrejme. Oni sú trošku také dve populácie. Sú krátkotrvajúce a dlhotrvajúce. Tie krátkotrvajúce majú rádovo do tej sekundy a potom tie dlhotrvajúce sú na tú sekundu. Už sa ukázalo, že tie krátkotrvajúce zrejme súvisia s tomu, tým, čo mu hovoríme kilonova. Kilonová sa preslávila tiež pár rokov dozadu, keď bola vlastne detekovaná jedna kilonová, čo predstavuje kolíziu dvoch neutronových hviezd, ktorý vlastne ob... nastane obrovská explózia, ktorá zjavne uvoľňuje gama žiarenie. A práve tá kilonová, ktorá sa podarila pár rokov dozadu zadetekovať, bola objavená práve prostredníctvom tej multimessenger astronomy, lebo prvé ju zaznamenali detektory gravitačných vln. Že zistili, že prichádzajú gravitačné vlny niekde z oblohy. Tak to sme spozornili. Následne prišiel gamma záblesk. Prišiel tento záblesk gamma žiarenia ktorý detekovala tá družica Fermi. Tá vytýčila oblasť oblohy práve, kde by to mohlo byť zaujímavé, sa Ešte menší vlastne. Mm -hmm. tie, tie detektory gravitačných vln vytýčili, pomerne veľkú časť oblohy, to Fermi to ešte zužilo mm -hmm. a teraz nastala úplná uh, pozorovacia kampaň obrovská, nastala na Zemi, že teda veľká časť či teleskopov, detektorov rôznych, čo pozorujú vesmír, sa práve zamerala na oblasť, kde, odkiaľ to prišlo, že ideme to študovať. Práve tento efekt bol historicky asi jeden z najviac preštudovaných asi, lebo skoro všetko na Zemi sa na to zameralo v, ten, v to, ten moment, takže máme to veľmi dobre preskúmané a to, čo vieme, že teda bolo to pravdepodobne kvôli najväčšou pravdepodobnosťou kolízia dvoch neutrónových hviezd, ktorá vyvolala gamma záblesk. Následne optické ďalekohľady to pozorovali aj v optickom spektre a odpozorovali tam napríklad spektra, alebo teda čiary ťažkých prvkov, ako napríklad zlato, takže aj keď, to bola, keď bola, Takže sa predpokladá, že nejaká časť, časť, nejaká, časť ťažkých prvkov vzniká práve prostredníctvom tých kilónov napríklad. Keď mali práve tlačovú besedu k tomu, tak uh, uh, ten uh, astrofyzik, čo to prezentoval ako ten výsledky z, tej, z tých pozorovaní, tak si zobral svoje hodinky, čo mal po <gilling> starých rodičoch, tuším. Mm. <gull Impossible> a že v týchto hodinkách uh, sa nachádzajú akože zácne kovy. Časť tých zácnych kovov vznikla práve v týchto tých kilonovách. Tých Neutrón, tých a 9, a vieme to už najväčšou prajemnosťou aj povedať, mm, že niektoré tie ťažké prvky vznikajú mm. v týchto kilonovách. A potom samozrejme tie gamma záblesky nemáme napríklad stále, sú hypotézy, čo môže spôsobovať i tie dlhé. Najväčšia pravdepodobnosť predpokladá, že by to mohli byť zhrútenia veľmi ťažkých hviezd. Mimoriadne ťažkých. Zhrútenie, že do seba, že sa zmrštia. Že vlastne poznáme to, že keď je, keď je, hviezda ťažšia ako naše slnko. Naše slnko je ešte z, tých ľahších, z tej ľahšej kategórie hviezd, ale keď sú hviezdy, ktoré sú výrazne ťažšie, tak majú ten život troška iný. Vlastne explodujú ako supernovy. A potom podľa toho, ako ťažké to jadro zostane, tak bude neutronová hviezda alebo vzniká čierna diera. Mm -hmm. Ale však keď sú hviezdy mimoriadne hmotné, tak môže vzniknúť ešte silnejšia supernova a tomu hovoríme, že hypernova. Mm -hmm. A to je jeden z predpokladov, že to by mohli byť práve zdrojom tých dlhých alebo dlhotrvajúcich gamma zábleskov. Mm, mohlo by byť. Tam je problém aj v, v tom prískúmaní týchto gamma zábleskov, že oni nikdy neprichádzajú z rovnakého miesta. To je pravda. Ja viem, že vždy len raz, niekde a koniec. S veľkou, s veľkou časťou práve áno, že my nevieme dopredu povedať, že kde to blikne, mm -hmm. takže potrebujeme jednak ďalekohľady, ktoré pokrývajú veľkú časť. Uh, oblohy. Mm -hmm. To sú napríklad tie družice, vedia pokrývať troška väčšiu čas výrazne väčšiu časť oblohy ako napríklad tie pozemné čerenkovské, mm -hmm. lebo tie majú pomerne, tie sa fokusujú na menší výsek oblohy. E, sú aj napríklad je slovenská družica GRB Alfa, ktorá práve sa zameriava na tie gamma záblesky a celkom efektívne vie za- pomerne dosť efektívne vie zaznamenávať tie gamma záblesky. A pritom je to malá kocka, to je CubeSat klasický, 10x10 cm, pučím, či čo to je za rozmer, tak nejak by to malo byť ten tzv. 1U, ano. sa tomu hovorí. Uh, a efektívne zaznamenáva tie gamma mm -hmm. záblesky. A práve napríklad aj tá družica Fermi spolupracuje s tými pozemnými členkovskými ďalekohľadmi. Lebo vy, čo chcete zaznamenať, tak je samozrejme uh, ten gamma záblesk v najväčšej, v tom píku tej jasnosti. Mm -hmm. To vám prípadne dodá ten, tá družica Fermi. Ale tie členkovské ďalekohľady sú o niečo citlivejšie v niektorých parametroch na to pozorovanie. Takže tá družica fermy častokrát robí to, že ona pošle alert alebo teda upozo výstrahu. výstrahu, upozornenie tým pozemným ďalekohľadom. Tuto niečo pozoruje, mieste ten ďalekohľad. A tým, že ten gamma záblesk je taký krátky, tak vy musíte mať tú kolos, ktorý má 17 metrov a viac, musíte vlastne rýchlo otočiť na niektorú časť oblohy. Takže mm -hmm. preto aj musia tie ďalekohľady, napríklad tie ďalekohľady, ktoré sa volajú MAGIC, čo sú na Lapalme tak tie, keď príde takýto alert tak oni tam majú takú hukačku taký, taký majak, čo sa rozsvieti tak majú tam trocha diskoteku potom, keď príde taký alert tak oni sa dajú do takého pohotovostného režimu, že ten kolos sa vie otočiť kde na oblohe za 20 sekúnd mm -hmm. približne. To je na taký kolos je to Takže Na také kolos je to skutočne obrovské mm -hmm. uh, je to skutočne obdivuhodné, práve preto, aby sme vedeli zachytiť ten dosvit toho gamma záblesku, čo najbližšie toho píku. Áno. Čo z toho vedia potom astronómovia, fyzici, vedci vyčítať z takýchto gamma zábleskov? Lebo to príde v podstate na Zem len pár častíc, nie? Alebo ako to vlastne je? No ten, reálne, keď uh, tie gamma záblesky vedeli pomerne dosť intenzívne, uh, že prichádzajú fotóny, vy keď spätne spočítate, že na základe toho toku, ktorý prichádza zo Zeme, tak viete vás počítať, že aká mohla byť jasnosť toho objektu ukazuje sa, že, že je mimoriadne veľká. Že ten gamma záblesk spôsobil niečo mimoriadne energetické. Ono to nie, nie sú jediné objekty, ktoré žiaria v gamma no vo vesmíre. Teda tie gamma záblesky sú také, že nevieme povedať, kde to je, krátko to trvá. Ale potom sú objekty, ktoré stabilne žiaria v, v tom gamma. Klasicky napríklad sa v tom hovorí, je, existuje objekt, ktorý je na oblohe tzv. štandardná sviečka v oblasti gamma, to je vlastne objekt, ktorý je veľmi dobre preskúmaný a používa sa na kalibráciu, alebo teda nastavenie tých ďalekohľadov, to je krabia mlovina, ktorý je taký celkom pekný objekt na pozorovanie práve aj normálne v vizuálnej oblasti. Áno, stačí si dať do, do Google krabiach mlovina a uvidíte, že čo to je. To je áno, mimoriadne hm. efektné, ale ona veľmi pekne žiaria aj v gamma oblasti a práve sa používa na kalibráciu. To je napríklad galaktický zdroj a potom máme aj extragalaktické zdroje mimo našej galaxie a to sú častokrát napríklad kvazary. To, vlastne tí... to sú zase kvazistelárne objekty, ak sa nemýlim. A to, to je zase čo? E, to sú takisto o, kvázi stelárny objekt, znamená, že javí sa ako hviezda, ale keď si pozriete, že spočítate tú vzdialenosť, e, ktoré by to žiarenie malo prichádzať, tak je to výrazne ďalej ako je naša galaxia, je to extragalaktický zdroj veľmi ďaleko vo vesmíre. Ale javí sa pomerne malo, malo ako plošný, že nemá veľkú plochu skoro až bodový a je veľmi intenzívny, preto je to kvázi stelár. No a to, čo dneska, ako to dneska chápeme, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sú to vlastne e, jadra galaxií, ktoré majú supermasívnu čiernu dieru a tá supermasívna čierna diera je mimoriadne aktívna že vlastne nabaluje tú hmotu okolo seba pomerne búrlivo a spôsobuje takú emisiu výraznú v práve oblasti gama. Mm -hmm. No a vieme sa tým pádom dozve- tým, že študujeme to žiarenie uh, jednak aj z tých uh, príležitostných javov, alebo ak by sme to povedali, že teda z tých gamma žiarení, ale tak z tých stabilných zdrojov, ako sú napríklad tie kvazary, alebo... Uh, tak rábia hmlovina, prípadne aj supernovy pomerne pekne žiaria, alebo pozostatky po supernovách žiaria v gamma pekne. Uh, tak uh, vieme sa dozvedať veľmi zaujímavé veci práve o tých procesoch, ktoré okolo tých objektov prebiehajú. Lebo to, čo moho, to žiarenie gamma, ono nevzniká, nie je to tepelné žiarenie. To teraz neviem, či som mohol pustiť ako, te, ako výraz, ale <laughs> stalo sa. Uh, keď máte slnko, tak ono má nejakú teplotu tej vrchnej atmosféry, tej fotosféry a vlastne keď si urobíte to spektrum, že koľko vám žiarenia prichádza v jednotlivých vlnových dĺžkach, tak to má nejaký tvar. Mm -hmm. Tá krivka tomu hovoríme planková vyžarovacia funkcia. Pomerne dobre to zodpovedá tomu vyžarovanie slnka tomu a to je tepelné, lebo vieme, že akú teplotu má tá slnečná atmosféra tak na základe toho vieme povedať, že aká približne bude vyžarovanie toho telesa. A na základe toho, keď vy si nameriate, ako vyzerá približne priebeh pre nejaký objekt, tak viete povedať, že zhruba aký je teply, alebo že v akej, v akej oblasti, alebo aká tepla môže byť tá atmosféra tej hviezdy, keď si urobíte spektrum. Mm -hmm. v, to, v tomto prípade to gamma žiarenie nevznik, nie je to tepelné žiarenie, lebo vzniká inými procesmi, práve interakciou tých častíc, ktoré sú v okolí tých objektov, práve s fotónmi. Jednak teda častokrát tie zdroje, čo sú to, týchto vysokoenergetických častiach, či už tých jadier, alebo aj tých gamma fotónov, respektíve už aj neutrín sa predpokladá, tak sú to, sa uvažuje, že sú to vlastne tie isté zdroje. Z, tých, z týchto zdrojov nám prichádzajú jednak tie jadra, jednak tie gamma fotóny a možno aj neutrína, prípadne, keď je to v prípade aj tie kilonovy, tak aj gravitačné vlny, keď je to dostatočne intenzívny ukaz. A z toho dôvodu, že gama vzniká častokrát s tými procesmi v okolo tých zdrojov, ako produkt práve toho, že tie, keď tam máte okolo tých zdrojov, napríklad tie kozmické žiarenie, teda tie jadra, tak oni vedia s tým, tým prostredím, no. ak zainteragovať, vznikne to gama. To gama je vyžiarené a ono ide priamo čiaro, že teda šíri sa rovno k Zemi. Keď, keď z toho zdroja idú tie nabité častice, tak tie nejdu... nejdu priamo čiaro, lebo máme magnetické polia aj v galaxii, aj mimo galaxie. Keď máte magnetické pole a nabitú časticu, tak zo strednej školy prosím, vieme, tak, to je na... tak áno, ide nám to cikcakovo. Mm. Takže vy, keď pozorujete, vlastne, že z toho bodu nám príde napríklad tento jadro, tak vieme povedať pomerne, veľkopres, povedať pomerne isto, že ono tam ani v tom smere asi nevzniklo. Že teda mm. muselo ísť nejak cikcakovo. No to jadro. Pri tých fotónoch práve vieme povedať, že ono to nešlo cikcakovo, že teda ten zdroj, na ktorý sa pozeráme, by mal s najväčšou pravdepodobnosťou byť ten aj pri... Čiže rovná v čiara v podstate vzniklo. A v prípade, keď to pozorujeme aj v tých neutrínách, tak tieto majú, tí, u nich to je ešte lepšie, lebo tie si prakticky nevšimajú ani materiálu, ktorý je medzi tým, ale prídu úplne priamo čiaro. Mm -hmm. Pri nich je komplikované, aby sme ich vedeli samozrejme aj zaznamenať. Mm -hmm. A práve vy, keď zaznamenávate zaznamenáte žiarenie aj, alebo teda zaznamenáte informáciu aj z tých neutrín, aj z gama, aj z toho, z tých jadier, tak vám to dáva taký komplexný obraz o tých procesoch, čo môžu prebiehať. Mm -hmm. Či už o sile magnetických polí, o rôznych procesoch, ktorí tam vznikajú, ktoré častice sú dominantnejšie, ktoré procesy práve sú dominantnejšie v tom okolí. Takže veľmi veľa sa vieme dozvedieť, kde vlastne tie, tie detekčné techniky sa takýmto spôsobom doplňajú. Čiže zistíme, vlastne, čo sa to deje v hĺbbinach vesmíru a mám pocit, že našťastie, že to je to v hĺbinach vesmíru, lebo opäť čítal som, že tie záblesky gama mm. žiarenia sú také silné, že ja neviem, keby sa to vyskytlo niekde v našej blízkosti, blízkosť sme myslená na 10, 20, 30, 40 svetelných rokov, tak by to asi sterilizovalo Zem že je to také silné žiarenie, taký silný záblesk. Áno, keby boli veľmi blízko Zeme, ráda o tisíce svetelných rokov, povedne, tisíce. keď si dobre pamätám nejaké tie uh, prepočty, tak uh, je to perspektívne nebezpečné, že by to mohlo byť nebezpečné pre zemský život, že by sme boli ožiarení pomerne intenzívne. Z tohto pohľadu je napríklad zaujímavá hviezda Betelgeus, čo je hviezda v súvezdi Orion, ktorá vlastne už pomerne je ako červený nadobor a predpokladá sa, že už by mal vychádzať do tej fázy toho, že by mohla explodovať ako supernova. Čo keby explodoval, by bola veľmi zaujímavý pohľad na oblohu, ale on je práve v takej vzdialenosti, že mohol by byť aj celom pomerne intenzívne žiarenie v oblasti gamma, keby to vybuchol ako supernova. Samozrejme, ono sa stále študuje. nevyzerá zatiaľ, že by mal nejako explodovať. Jasné. A najmä to je... sa nedá takto povedať, áno. že to bude zajtra od 10 rokov, o 1000 rokov. Takže v tomto zmysle <laughs> sú to, astronomické škály sú veľmi dlhé. Áno. Takže, ale práve ten Betelgeuse je v tomto zmysle mm -hmm. pomerne zaujímavý. Mm -hmm. No a o, takže z tohto pohľadu, áno, je to perspektívne, môže byť je dobré v istej miere, že to máme tak ďaleko. Páno, že sa môžeme na to tak z diaľky z bezpečia pozerať. Inak, keď už hovoríme o tých častiach, vy ste spomínali, že teda keď priletia, dá sa určiť, že odkiaľ, z ktorého smeru, čo je vlastne zdrojom, myslím aspoň bod v tom vesmíre, ale minulý rok alebo pred rok sa objavila nejaká častica, to tu mám aj napísané, Ama, Amaterasu, ktorá je že v tomto smere že úplne záhadou, že prišla od Nikial. Že keď to, si to vyhodnotili je dráhu a všetky tie vlastnosti, tak zistili, že prišla z takej oblasti, kde nie je nič. To je vlastne článok, ktorý bol koncom minulého roka publikovaný mm -hmm. práve tým observatóriom Telescope Array, čo je observatórium, ktoré sa tiež zaoberá tými jadrami. Mm -hmm. Ono sa nachádza v Utahu, v Spojených štátoch a tiež je to taká sústava tých pozemných detektorov s tým, že majú tam to isté miery aj také ďalekohľady, čo tiež pôjde pozorovať tie spršky. Nie úplne na to čelenkovské, lebo tam tie spršky svietia ešte aj troška do UV, takže máte tam aj napríklad na také fluorescenčné svetlo ešte ďalekohľady. A práve bol publikovaný článok v Science, touto teleskobere kolaboráciou, o pozorovaní častice, ktorú nazvali Amaterasu. Amaterasu je vlastne z japonskej mytológie bohyňa slnka, ten teleskop éry z veľkej časti sa nám podielajú japonci, japonskí kolegovia, takže najväčšou mm. najväčšou to prišlo odtiaľ, ten názov. A je to vlastne v energetická častica, buď druhá alebo tretia v tej škále alebo v tom poradovníku, za ktorú sme schovali schopní zadetekovať. Ono to bolo publikované v Science a pozorovali teda kolegovia, keď si to dobre pamätám, to bol udalosť 27. mája 2021 tak pozorovali túto časticu a odhadli jej tú energiu. Troška sa diskutovalo o tom, že či tá energia bola až toľko, že či teda tá komunita sa troška diskutovala v poslednej dobe o tom, že či náhodou tá rekonštrukcia, ktorú urobili pre tú energiu, tak nebola trošku nižšia, takže to sa stále trocha diskutuje. Ale zjavne bola to pomerne výrazne energetická udalosť. A tým, že teda je toto tá nabitá častica, to kozmické žiarenie. Nevieme my, či to bol protón alebo jadro, to sa nevie. Ono sa to dá pozerať do isté, dá sa to povedať, pokiaľ vy to máte pozorované to spršku tým svetlom. Mm -hmm. Ale tým, že to zaznamenali iba tie pozemné detektory, tak vy dáte len povedať, aká je početnosť tých častíc na Zemi a povedať, že aká bola približne tá energia. Ale keď to pozeráte tú spršku tými ďalekohľadmi, tak vy vidíte ešte aj vývoj tej spršky v atmosfére. A podľa toho vývoju viete povedať, že či to bolo perspektívne proton, alebo či to bol napríklad helium, alebo či to bolo železo. Mm -hmm. Štatisticky. Áno. A ďaleko to nepozorovali, boli to iba tie, pozemné, iba tie pozemné detektory, takže nedá sa úplne povedať, že či to bol, ktorá častice, jak, jaká bola hmotnosť tej častice vlastne. Ale bola to teda kozmické, častica kozmického žiarenia a to, čo sa vlastne teraz aj kolegovia pokúšali aj v, tých, aj v tom článku, že tým, že my máme nejaké modely magnetických polí aj galaxii a teda aj aj mimo našej galaxie extragalaktického magnetického pola, tak vy viete rekonštruovať nejakou dráhu. presnosťou tú dráhu tej častice. Mm. A teraz tá dráha bude trošku iná podľa toho, že či to bude proton, helium alebo železo, alebo Proton hedom železom majú rozdielne protonové čísla, takže tá dráha bude podľa toho inak vyzerať. Mm -hmm. Takže V tom článku sa robilo to, že skúmali to pre rôzne typy tých častíc, ale pre všetky tie typy častíc im vyšlo to, že keď zrekonštruovali to miesto na oblohe, odkiaľ by mala tá častica prísť, a teraz sa pozriete v katalógu, že dobre, čo zaujímavé v tej oblasti máme, či sú tam nejaké pekné galaxie alebo nejaké kvazary, čo zaujímavé by to mohlo odkiaľ to priletieť, tak zistili, že... Uh, nič v blízkosti také ne, nevidíme, nepoznáme. Uh, takže je to také práve zaujímavé, to študo, práve, čo mohlo takúto časticu sp spôsobiť, že či to bola nejaká udalosť, to bola práve napríklad ako tie gamma zablesky, taká pomerne rýchla, či to bolo napríklad nejaká hypernova, nejaká veľmi masívna hviezda, ktorá sa zrútila takýmto spôsobom, že takú časticu vyslala. Takže to je práve niečo, čo sa bude intenzívne študovať a už teda sú aj ďalšie publikácie, ktoré to študovali práve s novými modelmi magnetických polí, kde sa snažili rekonštruovať opätovne to a tiež im prichádza, že teda spomerne blízkeho okolia nevidíme, že odkiaľ by tá častica mala prísť, nevidíme nejaký taký mm -hmm. zaujímavý objekt. A nebola prvá, pokiaľ viem, ešte predtým bola, jej dali meno, o moj Bože, ano, oh my God. Tá úplne najvyššia energia, tá častica, čo bola teraz úplne s najvyššou energiou zaznamenaná, tak tá sa volá, že oh my God, mm -hmm. a to bol ešte detektor, ktorý uh, už bol trocha starší, uh, takzvané mužšie oko, uh, sústava takýchto detektorov. A práve títo zaznamenali, už si teraz nepamätám úplne, ktorý rok to bol, ale bolo to ešte teda už pár desiatok rokov dozadu. Uh -huh. Takže, a to je doteraz, doteraz v tom... A tiež je to taká záhada, že sa nevie, odkiaľ to vlastne mohlo priletieť? Či ako to je? Ona sa, samozrejme, ešte som videl nejaké novšie články, že, tu čas, že ešte sa tomu kolegovia venujú, lebo my máme stále novšie a novšie modely tých magnetických polí takže vie sa s lepšou presnosťou potom rekonštruovať, ale konkrétne pre túto časticu úplne neviem. Mm -hmm. Teraz vám neviem povedať, že, jaký bol, jaká je tá úvaha. Uh, ďalšia vec, ktorá mi v súvislosti s týmto napadla, nevieme, že teda, odkiaľ to prišlo, nevidíme tam nič zaujímavé, nemôže to s temnou hmotou súvisieť nejako. To je jedna z vetia, na ktoré sa odvolávajú aj tí kolegovia uh, v tom článku zo Science, že oni za, tak zakončili vlastne ten článok tým, že teda nevieme úplne povedať, z akého zdroja by to mohlo prísť. A jedna z hypotéz je to práve testovanie nejakých hraníc fyziky, ktoré v súčasnosti máme. A teda núka sa aj taká hypotéza, či to náhodou nemôže nejak súvisieť s nejakou anihiláciou častíc temnej hmoty. Mm. No, aby sme vám tak stručne vysvetlili, e, viditeľná hmota, respektíve všetko, čo vidíme, tvorí asi 5% hmoty vesmíru, Beždňa, potom je 25, ne? tuším, temná hmota, ktoré netušíme, čo to je, a zvyšok je temná energia, o ktorej tiež netušíme, čo to je. Stručne povedané. Veľmi stručne povedané, áno. <laughs> a, ako, tak ako chápeme vlastne vesmír, to práve tá žiariacia, svietiaca hmota sú, ako ste povedali, pomerne malá percentové smíru. A potom je tá temná hmota a tá sa prejavuje Hlavne gravitačne vidíme napríklad na rotačných krivkách galaxií, že podľa, akým spôsobom rotujú galaxie, prípadne ju vieme aj nejakým gravitačným šofrovaním pomerne dobre vidieť, že teda je tam pomerne veľké, veľké množstvo hmoty, ktoré než cvieti, mm -hmm. ale gravitačné prejavy má mm -hmm. podľa všetkého. No, a, to je tá... a to už by sme sa dostali zase úplne do inej oblasti, ale ak to dobre chápem, aj ten odbor, ten výskum, ktorému sa venujete, môže pomôcť aj v tejto oblasti. Konec koncov ide o pochopenie tých procesov, ktoré sa odohrávajú v hlbinách vesmíru. A to s tým súvisí. Práve, áno, áno tých modelov toho, že čo môže byť temná hmota, je samozrejme viac. Mm -hmm. a teraz samozrejme sú napríklad aj také, ktoré napríklad neuvažujú temnú hmotu modely, že tie rotačné kryvky galaxii vlastne sú len nejakými úpravami fyzikálnych zákonov popísané. Ale napríklad práve tá časticová fyzika, ktorá je aplikovaná do toho astrofyzikálneho výskumu, sa častokrát zameriava aj na to, že skúšať zaznamenávať nepriamo tú temnú hmotu, lebo to ukazuje sa, že asi nebude až také ľahké, ale práve my by sme mohli perspektívne byť schopní zaznamenávať nejaké produkty. Mm -hmm toho, keď sa rozpadajú tie častice, tej temnej hmoty. Mm -hmm. A to sa do veľkej miere, napríklad, mm -hmm. jednotlivé aj tie observatória sústredia na to. No, hovorím, toto by sme mohli rozoberať ešte najbližšie dve hodiny. E, vy sa teraz chystáte do Paríža, pokiaľ viem. Áno, mala by mi za, čoskoro začínať vlastne vedecká výskumná stáž v Paríži. A tiež na túto tému, o ktorej sme sa doteraz bavili. Som rád, že teda vyšlo to celkom tak pekne, že Práve kolegovia, čo sú na Parískom observatóriu e, v Meudone, tak e, sa podielajú takisto jednak aj na tom Čerenkov teleskop Berej, teda na, tých, na tej sústave tých čerenkovských ďalekohľadov, ale tiež z prevádzku sústavu ďalekohľadov, ktoré sa nachádzajú v Namíbi, v púšti. A... E, Práve by som sa mal venovať pozorovaniam práve z tých ďalekohľadov, analýze niektorých pozorovaní práve z tých ďalekohľadov, mm -hmm. čo sú v Namíbi. Takže na to sa pomerne dosť, veľmi teším. <laughs> ono to je pomerne aj zaujímavé z toho dôvodu, že Neudon ako paríske observatórium je pre Slovensko pomerne pekná historická... A, Štefánik a tak? Pekne mm -hmm. historická udalosť z toho dôvodu, že áno, vlastne v minulosti tam pôsobil, Milan minulosti tak keď sa ťa vrátite, možno sa opäť porozprávame o nejakých nových, ďalších zaujímavých veciach a zisteniach. Teraz vám veľmi pekne ďakujeme za rozhovor a držím palce. Ďakujem pekne.